Čaute, vítajte do nového videa. Dnes to budú 3 exampuslovy na kocku 3x3x3. Skrly budú v popise videa, dúfam, že vám voľako pomôže. Prípadne aj vy mi pomôžete, ak uvidíte, že niečo zle robím, alebo že to je na veľa ťahov, alebo tak. Môžem sa do toho pustiť. Tak. Zrieme sa na to. No, ako vidím tuto, že je žltá. Pekne, tu mám, tento sa ľahko vložia. Takže najprv by som vložila túto, taký malé uprajem malé, čiže takto. A potom by som vložila najprv oranžovú, robila rotáciu a zelenú. Prvý pár tento. Zatiaľ sa mi zložil tento, som si všimla, tak vložím. Tento som si všimla. A posledný pár. Možná to je jednoduché zloženie. Olel. A piel. Tak, môžem sa pustiť do druhého scramblu. Tak to vyzerá. Začala by som bielou, lebo vidím tento pásik a vidím, že nesedí dobre. Tak vložila by som zelený sem a tedy by som to previesnila a toto by mi ostalo. Čiže takto, takto a takto. Keby to nastal zmetok, ale prvý pár tento, druhý pár tento, tretí pár tento a posledný pár je tento. Zložený. Olelko a bielelko. A ideme na posledný prípad, teda posledný example sol. Tak to vyzerá. Fúha. Takže ako prvé by som vložila túto sem, zároveň túto sem a naposledy červenú. Bude to taký kríž, tak ako prvý pár sa všimla, tento vlastne iba roh je twisnutý, čiže vyberiem a vložím. Ďalšie som si všimla tento. Potom i ty koksos, to je ako prípad dobrý v modelkách. Ako vybrala by som celý slot a tieto dva páry. Tak a posledný pár tento. Olelko a piel. Tak to je bolo všetko. Kocka je Uxiel a metóda je CF full pielal, okrem Gpermov a niektoré prípady olelka. Tak to je bolo všetko a čau.